Mali sme prvý majstrak s Trenčinom. Myslím si, že odohrali sme slušný zápas. Boli sme, myslím si, že trošku lepší od supera. Škoda, nevedeli sme si vypracovať gólové príležitosti. Viazala nám trošku finálna prihrávka, čo nás stalo výsledok. Myslím si, že keby sme dali, alebo keby sme vyriešili veci vo finálnej fáze dobre, tak by sme ten zápas vládli, pretože sme boli aktívnejší, boli sme viacej s loptou a boli sme futbalovejší ako super. Škoda, bohužiaľ, nepodarilo sa nám streliť gola, preto myslím si, že tá remíza je zaslúžená, aj keď nás ten výsledok mrzí, ale čakajú nás ďalšie zápasy a dúfam, že tam ich zvládneme aj čo sa týka gólového vyjadrenia. Takže